Ahojte ľudia, u nového videa vás zdraví Kron a Stan. Chceli by sme vám strašne poďakovať za extrémnu podporu, 10 lajkov a 103 zliadnutí, či koľko je tam. Sme veľmi šťastní, tak preto natáčame druhý diel z Piggy, ideme prejsť chapter 3 a 4, nejdeme to okecávať a ďalší cieľ je 15 lajkov. Takže tak, dúfam, že sa vám toto video bude páčiť. Budeme radi, ak zanikáte like a ideme na chapter galériu chapter 3. Takže ako si pamätáte, som prešiel tú stanicu, lebo Stan umrel, bohužiaľ, takže ideme do galérii. A čo som utiekol s tým psom v tom aute, takže. Takže musíme ísť do galérie a neviem to, ako keby, že ideme doma, sme v dome, potom to ideme nahlásiť a do galérie ideme akože na čo. No, to by som tiež rád vedel. A Boh vie, že kto nás tu bude naháňať. Mám kladivo. Pekne, ale neviem, že kde to treba. Lebo Ja našiel prvé dvere. túto mapu sme veľmi nehrali. Vlastne sme ju vôbec nehrali, dá sa povedať. Je to tak. Oh, Čau. Ľudia, a do komentárov napíšte, že či máme pokračovať v tejto sérii, alebo máme natočiť nejakú inú hru. áno, ale zatiaľ sa nám to asi páčilo, keď tam máme... To je oco, ako keby už bol tá Piggy, mama, a teraz je oco. Ako keby. Takže druhýkrát ďakujeme fakt za podporu. Vážime si toho. Takže máme tu ďalší diel. A budeme sa snažiť ďalší diel vydať čo najskorej. Mám plank. On sa tam bugol. Kde? Aha, to je dobré, nie? A kladivo. To je červený kľúč, zober ho. Stan. No iba pozeral, či tam ešte začne trvať kladivo. Tu je červený kľúč. Aha, tu. Otvor ho. Poďme to rýchlo prejsť, keď je bugnutý. Hej, mám tu svetlo-modrý kľúč. Aha, dobre, tam potreba kladivo, tak ho idem zobrať. No tu som ho položil. Dobre. Tu myslím, čo som videl, áno. Tu je A. Kámo, zatiaľ to ideme rýchlo. Tu je zelený. A tu je vrenč. Máš vrenč? Nie, nemám. Aha, vidím niečo, kde je vrenč? Tu. Aha, dobre, tak ho zoberiem. Ja som myslel, že máš vrenč. A nie, tu ho treba. Čakaj, tu oranžový kľúč nemáš? Nie, nemám. Ľudia, ak by ste na tomto videu dali 15 lajkov a 200 zľadnutí, tak môžeme natočiť 2 videá za deň, ak by ste to pravda dali. A tu je také vajce, tak to zober asi, alebo neviem. Kde? To sa nedá zobrať. Dobre, už sa odbugol, skoro ma chytil ten oco. Máš vrenč? Hej, a je tu vajce. A Dobre. dáme ešte vrenč? Zoberiem vajce. Dobre, A je tu počkaj, ja si odlákam. Uj, si skoro umrel. Beriem oranžový kľúč, hej? Dobre. A ináč nechápem, na čo sme išli s tým autom a mám tretie vajco. A v tom je ešte zlatý kľúč z tých oranžových. Nechápem, prečo by sme išli, keď je asi Piggy apokalypsa, tak by sme išli do galérií. Možno to... Táto vajce? Stan? No. Že... To vajce treba dať. Ja ho odlákam, hej? Zober biely. Ja je tam. Hej. A? Toto bolo veľmi rýchle. Poriadny speedrun. To bolo poriadne rýchle. Toto sme dobre dali. Za toto si zaslúžime like. Presne. Takže ľudia, tú galériu sme zvládli veľmi rýchlo, takže ja by som to nemal okecávať a ideme rovno na ďalší chapter, čo je chapter 4 a je to Forest. Áno. Uvidíme, či to dáme tak rýchlo ako tú galériu. V príbehu je to asi tak, že sme z galérií ušli už bez auta do lesa. Uvidíme, čo tam bude.
o 4 týždne neskôr. My sme boli 4 týždne v lese. Pes si dáva prestávku. Niečo vypil, počul si. Mám kľúč. Dobre, ja Zlatý. mám plank. Tam ten zlatý kľúč treba hore. Hej, lebo už sme to skúšali. To. Hej, tak už to máme. Tak trošku... Treba plank. A poď rýchlo, je tu... Lebo nevieme aká... Ja vlastne vieme. Tu je taký vlastne... nový. No nie... No proste je to také troška novšie. A je tu ovca, hej, čo je ako pigina. Ale je tu taký, no pes, čo ste počuli, že si vypil tú lavičku, toto. On nás ako nenaháňa, ale keď pôjdeme okolo neho, tak nás to označí, ale keď pôjdeme úplne ku nemu, tak nás vie aj zabiť. Ale nenaháňa nás. Takže. Presne takto. Idem otvoriť kladivom, dobre. Ale podľa mňa to dáme dosť rýchlo. Ide Piggy za tebou, teraz za mnou už teraz. Už ide za mňou. Nevieš, že kde treba dať ešte kladivo? Á, už som našiel tá jaskyňa, ani? Hej, tá jaskyňa. Ale treba nám potom aj modrý kľúč, aby sme branch tam chodili. Ó, ja som tu v tej jaskyni s tou Piggy. Nie, dobre. Dobre, ušiel som. Tu je červený kľúč. Vidím. A mám červený kľúč, idem odomknúť zámok. Mám zobrať oranžový, budeme si pamätať, že branch je tam. Dobre. Ja otvorím. Nie, pomoc. Našiel som to, čo musíme zapáliť v ohni, aj zelený kľúč tu je. Aha, dobre, tak idem pre tú... pre zelený kľúč idem. Hej. Dobre, mám zelený kľúč. Fú, kámo, mňa celú dobu naháňa tá Piggy. Jaj. Pomoc. Nie, ja som mŕtvý. Ja som sa snažil ísť do šachty a nevyšlo mi to. Takže je to na mne. Je to na tebe. Poď, spectatujem ťa. To musíš dať. Máš to zapálené, teraz to musíš ísť dať do tej jaskyni. A pozor, hej. Ovca ide rovno za tebou. Potom mi môžeš poradiť, že kde sú také kľúče oblačky. Dobre, idem za ducha. Je takáto funkcia, že viete ísť za ducha a viete pomáhať. Možno v tých zelených dveroch, čo som našiel, či čo som odomkol, bude modrý kľúč. Aha, není. Není modrý tam kľúč. Máš biely kľúč alebo niečo také? Ešte nie, ešte sa tú jaskyňu hľadám, som zabudol, kde je. Išiel si head od nej. Ja viem, kde je modrý kľúč. Pri tých budovách, čo sú 4 pri sebe. Pri tých budovách tam je modrý kľúč a tu je aj tá jaskyňa. Neviem, kde si ty, ale ja som pri jaskyni. Čakám ťa tu. No aj keď ty mňa nevidíš. No, ja som pri tých domoch, 4. Aha, vidím jaskyňu. Dobre, viem, kde je biely kľúč. Dobre. Ale Kde akože si? viem, kde, ale neviem, či si som sa zapamätal tú cestu. Ako myslíš tie hlavné dvere, nie? Tuto v tej oranžovej, čo máš napravo, čo
toto v tej oranžovej, tak je modrý kľúč. Skús nejak obísť, keď sa dá. Čakaj. Kde mám dať ten biely? Počkaj, neviem. Do tých hlavných dverí. Hej, len neviem, kde sú. No teraz doprava choď, hej, doprava. Tuto. Aha, vidím. A už ti treba len wrench. Poď. Máme už len 4,5 minúty. Ale videl som, kde mám ešte použiť ten wrench. Tuto a v tej jednej búdke. Hej, viem. Dobre, takže idem sem. Použij si abilitku. Aha, hej, dobre, počkaj, len musím nájsť. Aha, dobre, tu sú, hej. A tam choď dopredu. Nie, zle si išiel. Alebo, no vlastne... Nechod tam, umreš. Skús sa s ňou nejak točiť a rýchlo to spraviť a výjsť z tej budky, hej? Aha, počkaj, ja sa tu obtočím a potom si použijem šprint. Aha, tak nie je tu. No, poď, použij si šprint, použij. Choď. A potom v tej naľavo je modrý kľúč. Tej oranžovej? Hej. OK. Otvoril si dvere, dobre, OK. Možno to stíhaš. Stan, musíš makať, poď. A ten pes ma vie zabiť? No hej, ale on nechodí za tebou, on proste sa tak motá. Ľudia, ak ste to dokúkali až do tejto časti videa, tak do komentárov napíšte, že Stan je frajer. Aký modrý? Modrý ber. Takže nezabudnite na to, nezabudnite. Kade mám ísť, kade? Obtoč sa. Pekná. Takže, tak. Sem či kam? No hej, a teraz pôjdeš doprava. A teraz musíš naspäť pre ten wrench. Poď. Podles. Áno. Vidíte, aký je ten frajer, on to tu zachráni. Ľudia, za to si... Kde je wrench, aha? Za to si zaslúži like. Tam, kde si bral ten modrý. Aha, táto bude, ja som sa to pomýlil červeno-oranžovú. Ktorý ti dostupný. Za to si zaslúži like. Ľudia, už máme len 2 minúty. 2 minúty. Fúha. Poď. Použij si abilitku. Dobre, to by si mal stihnúť. A choď potom šachtou, hej? Pekne. Ty to dáš. Ja ti verím, Stan, máš minútu 30. Teraz tade to a mám ísť doprava? Hej? Nie, doprava! Dobre, nevadí, veď tu sa môže moment. Ale tam si ju mohol podliesť. Proste si ju mohol podliesť. Už to vidím, kde to mám dať. Počkaj, hej. Takže Tu. tak. Kde je? Aha. Počkaj, musím ju tak kde podliesť a potom si použiť. Hej, máš minútu. Stan, poď. To by som mal stihnúť, podľa mňa. Dobre, ďaleko teraz. Aj tu sa obtočím. Máš to otvorené. 40 sekúnd. Poď. No tak za toto si určite zaslúžil like a odber. Toto bolo také napínavé. Ľudia, pre toto video to bolo asi všetko.
Pre toto video je cieľ 15 lajkov, takže ďakujeme za podporu a keď ste to dopozerali až do tejto časti videa, tak napíšte, že Stan je frajer. Áno. Tak sa s vami lúčime, tak čaute. Čaute.